Nabúral ti niekto auto? Tak teraz pozor. Väčšina ľudí netuší, že má nárok na náhradné vozidlo zadarmo. Ako? Poďme sa na to spolu pozrieť. Ani ja som to nevedel, až pokým som to nezažil na vlastnej koži. Pár týždňov dozadu, klasika, menšia búračka, hlava v smútku, stres, že budem teraz vybavovať a behať, riešiť veci s poisťovňou. Už som sa videl, že budem ako v 90 rokoch behať po meste na MHD. Ale narazil som na chlapíka z ProAssist. Wow, také rýchle a bezbolestné riešenie som fakt nečakal. Takže kedy máš nárok na náhradné vozidlo zadarmo? Počúvaj ďalej. Poprvé, ak je auto v servise a je jedno, či ho opravujú profíci alebo kamoši ho šrobujú v garáži. Po druhé, ak ti poisťovňa oznámi, že tvoje auto už je len na fotky do albumu, to znamená, že máš totálnu škodu. Po tretie, pozor, nárok máš na to, či si podnikateľ alebo obyčajný človek. A to stále ešte nie je všetko. Platí to aj vtedy, keď si už nahlásil poistnú udalosť do poisťovne, aj keď sa už opravuje auto v servise, alebo ak ti uznala poisťovňa totálnu škodu. Moja skúsenosť, večer búračka, ráno auto v servise, do hodiny vybavené náhradné vozidlo. Poistnú udalosť za mňa nahlásili, dokonca aj spoluúčasť mi preplatili a ja som jazdil ako pán. Oprava hotová do 2 týždňov a autíčko som si prebral ako nové. Ak sa ti info páči, zdieľaj to, aby vedeli o tom aj tvoji známi.